Chlapci, ideme nájsť matku jeho, lebo to jednorožca sme vykopli, more. No a ideme ho nájsť. Čo tu pišti, more? Nejaký postihnutý, more. To je tiež jak to čo je. Svieť. Tam svieť. To čo je. To čo je. Ja chcem viečko. Čučať. Ti neverím, čau. Našli sme roh! Dobre, a vidíte, to je roh. Ty drž hubu tam. Ešte poď. Ty potkan malý. Ty smrt malý. Ničo, áno. To smrda sme zničili. Dobre, poďme. Áno. A matku sme už zničili, no. Je to krásne, je to lepšie ako predtým. No a my sa ideme lúčiť. A dobre, tak čaute. Čus.